Dobrý večer. Vítajte vo Včku. Moje meno je Juraj Čarný a ja som vám rád povedal pár slov o pripravovanom projekte, ktorý sa volá Dom umenia Kunsthalle Bratislava. Toto je prvý priestor bratislavskej Kunsthalle, ktorý sa nachádza o 3 poschodia vyššie. Zatiaľ sa nám podarilo dohodnúť s pánom Ďurčekom, ale hľadáme aj ďalších umelcov, ktorí by chceli v tomto malom skriňovom priestore vystavovať. S Janou Kapelovou ste sa zoznámili pred chvíľkou, je to vlastne autorka, ktorá urobila úžasný systematický výskum na tému Kunsthalle. Tá téma je živá už viac ako 17 rokov a keď si dáte do Google Sites a Kunsthalle, tak sa všetky podstatné fakty dozviete z tejto stránky. Dom umenia Kunsthalle Bratislava vzniká ako Slovenské centrum vizuálnych umení. Pokiaľ iné oblasti kultúry vlastne už majú svoje centrá, tak vizuálne umenie vlastne doteraz svoje centrum nemalo. To znamená, že Ministerstvo kultúry vlastne k 1.1. rozšíri zriaďovaciu listinu NOCKY a vznikne Slovenské centrum vizuálnych umení Kunsthalle Bratislava. Základný problém, prečo Kunsthalle nikdy doteraz nevznikla, bol predovšetkým peniaze. Tých peňazí samozrejme nikdy nie je dosť. V tejto chvíli Ministerstvo kultúry ide financovať generálnu rekonštrukciu Národnej galérie, ale má prísľub aj financovať Danubiánu a zriadiť múzeum dizajnu. Existujú krajiny, kde sa investuje veľa do infraštruktúry, do múzeí. Tuto vidíte Guggenheimovo múzeum v Abu Dhabi, nerealizovaný projekt Guggenheimovho múzea v Mexiku, ale aj Bilbao. Existujú krajiny, kde sa Kunsthalle postavili na zelenej lúke, ako to bolo napríklad vo Viedni, kde na Karlspláci v 90. rokoch fungovala táto oranžová kocka, alebo modrá temporary Kunsthalle z Berlína. Kunsthalle sa dajú vlastne ľahko postaviť aj z prenosných kontajnerov. Keďže vlastne vo všetkých krajinách Európskej únie Kunsthalle existujú, Bratislava je vlastne posledným mestom a bola dokonca predbehnutá aj Žilinou, kde Marek Adamov so svojou stanicou pripravuje syna novej synagógy Kunsthalle. Takisto vlastne už Vladimír Beskyt spustil v júni Kunsthalle v Košiciach, ktorá sa volá HUK. V Bratislave tá debata o Kunsthalle začínala kedysi po revolúcii tým, že by sa mohla Kunsthalle otvoriť v Cvernovke. Tento slajd ma celkom zaujal, keď som si ho včera vyskladal, lebo som zistil, že tá Bratislava je celkom zaujímavé mesto. Zaha Hadid zapojila Jurkovičovu tepláreň ako Kunsthalle do svojho projektu. V týchto priestoroch, v ktorých sa nachádzame, sa nám zatiaľ podarilo získať priestor po bývalom diele a Orinži. Nazvali sme ho Kunsthalle Lab a vlastne Kunsthalle, ktorá bude sídliť na 2 poschodiach Dome umenia. Tu už začala takou nultou výstavou sa zviditeľňovať pred okolo idúcimi ľuďmi. Rozhodli sme sa pre projekt, ktorý by svojím spôsobom reflektoval takú tú zvláštnu spoločenskú situáciu, lebo sa nám tu zhromažďuje strašne veľa bezdomovcov, jeho výstavov, žobrákov, rôzne charitatívne projekty, tak som vlastne vyzval umelcov, ktorí už realizovali projekty v minulosti práve na túto tému a tú výstavu do nedele môžete ešte vidieť. Toto je projekt, toto je prvá výstava v Kunsthalle, je veľmi dôležitá, pretože cez prvú výstavu sa samozrejme táto nepopísaná inštitúcia zapíše do povedomia. Toto je projekt Vanessy Beecroft, ktorý bol ako performance uskutočnený pri zahájení viedenskej Kunsthalle. My sme sa rozhodli, že ako prvá výstava v bratislavskej Kunsthalle by sa uskutočnila veľká výstava venovaná slovenskému umeniu 90. rokov, keďže na produkciu Vanessy Beecroft v tejto chvíli nemáme peniaze. Rozhodli sme sa ale, že sem sa pokúsime zreprizovať niekoľko projektov veľkých z 90. rokov, ako napríklad inštaláciu Cvaot od monogramistu TD, ktorá bola urobená z chlebov, to bol ten minulý slajd. Toto je obrázok Ilony Nemet a jej inštalácia Labyrint. Ten projekt 90. rokov vlastne bude vytvorený tímom kurátorov, ktorí pracovali a prezentovali tu aj výstavu 0. roky. Takisto pripravujeme spoluprácu s nejakými zahraničnými umelcami. Toto je zatiaľ potvrdená francúzska superstar Orlan, ktorá systematicky sériou chirurgických zákrokov sa snaží zmanipulovať svoje vlastné telo do ideálu ženskej krásy, ktorý vychádza z obrazov z dejín umenia. Toto je vlastne pohľad do inštalácie, na ktorej tiež teraz pracujeme. Autori sú Jeanette Cardiff a George Miller. Je to vlastne zvuková inštalácia, ktorá je o mnoho viac blízka hudbe
a divadlu ako samotnému vizuálnemu umeniu. Slovenské centrum vizuálnych umení a umenia Kunsthalle Bratislava vlastne budú mať aj výskumné, dokumentačné, publikačné aktivity, okrem výstav, ale na čo sa najviac chceme zamerať sú práve vzdelávacie programy, kde si uvedomujem, že ľudia si dnes myslia, že výtvarné umenie je nezrozumiteľné, elitné, nepochopiteľné, preto chceme vlastne otočiť na hlavu. Doteraz fungoval tento dom umenia, ako fungujú mnohé iné galérie. Kunsthalle by nemala byť strážená dozorcami, ale mala by byť práve mali by tam byť prítomní mediátori, mladí ľudia, ktorí budú vedieť vysvetľovať umenie, priblížiť ho ľuďom. Zároveň chceme urobiť Kunsthalle ako založiť na filozofii participatívnej galérie. Jedným z projektov, toto teda žiaľ nebude tu ale inšpiroval som sa týmto obrázkom, pretože vizuálne umenie nemá žiaden archív, nemá žiadnu databázu. Uvedomil som si, keď sem chodia zahraničné návštevy, keď sa domáca odborná verejnosť chce zoznámiť s vizuálnym umením, takže musíme začať práve dokumentovaním umeleckej scény a zároveň som si uvedomil, že Kunsthalle by nemala vzniknúť ako projekt uzavretej skupiny zo pár ľudí, ktorí by začali robiť programy, ale mala by byť práve otvorená celej umeleckej scéne, mala by byť istým katalizátorom procesov na umeleckej scéne. Preto by som vás aj chcel pozvať, aby ste do Kunsthalle prišli. Takisto, keď sú medzi vami architekti, dizajneri, tak vlastne spúšťame teraz súťaž na facelift fasády budovy, na facelift výstavných priestorov a hľadáme nové logo, hľadáme design manuál, hľadáme nejakú marketingovú stratégiu, takže keby ste mali záujem spolupracovať, tak budeme radi, obráťte sa na nás. Ďakujem vám, že ste prišli a dúfam, že tu Peča Kuča sa bude uskutočňovať aj na budúce, alebo často. Ďakujem vám.